Kamaráti, priatelia, ja vás pozdravujem a vítam pri ďalšej našej obľúbenej Kamšie s expertom. Tému jeho milovaných Spurs, ale zároveň aj o tom, čo nás ešte do konca sezóny čaká vo vysielaní Kanál Plus Sport. Prišiel podeliť. Takže Jirko, ahoj. Zvada je o tom, že neexistujú moc deviny a podobne. Vy máte 3 deviny, že proste úplne s prehľadom. Takto na mňa pôsobí, ako keby to vypúšťal niekto z kabíny. Že vyslovene, že už aj v kabíne, ako kedysi boli nejaké partie, tak tiež to tam musí poriadne vrieť. No ale ty platy jsou hanebné. Teď akorát mě šokovala informace, že Wilson Odobert bere 25 000 liber týdně. Pomohlo by športovej stránke Tottenhamu, ak by ju doslova opustil Daniel Levy, ktorý tým má svetlejšie vyhliadky na lepšie zajtrajšky z týchto dvoch podľa teba. Julko, děkuji moc krát, měj se krásně a těším se na slyšenou a na viděnou.